Ja som začal prvýkrát snívať o olympiáde, keď som sa v roku 2019 prvýkrát postavil, vlastne to bola vtedy ešte RSX, juniorská olympijská trieda, a stal som na tom štarte medzi tými ľuďmi, ktorí boli vtedy starší, lebo ja som mal 16 rokov a jazdil som v U19 a boli oveľa lepší a som si povedal, že minimálne určite raz by som chcel sa pretekať s nimi tam vpredu a bolo by pekné určite ísť aj na olympiádu. Bola by to skúsenosť, na ktorú by som spomínal do konca svojho života. Za tie posledné 4 roky to bola veľmi náročná, určite veľmi náročná cesta k tej olympiáde. A tak, že som si začal veriť, že pôjdem na tú olympiádu, bolo určite po svetovom pohári na Malorke, kedy som, vtedy, keby to boli kvalifikačné preteky, tak by som sa kvalifikoval. A celý týždeň som zajazdil veľmi, veľmi krásne. Cítil som sa, ako keď som jazdil ešte na juniorskom materiáli a jazdil som v prvej 15 na svete. Takže takisto som sa cítil presne vtedy a už som vedel, že keď to nepokazím ja, tak to zvládnem. Ja si pamätám, keď sme sa vrátili z posledných 2 rozjazd, tak mne bolo jasné, keďže som došiel 6 a 8, že určite som z desiatky nevypadol a už to není v mojich rukách, len v rukách toho, ako začali iní. Takže vrátil som sa na breh, výsledky ešte neboli a potom za mnou prišli a mi vravili, že vlastne idem, že som v tej 7 krajín, ktorá ide a že idem. A bol to neuveriteľný zážitok, fakt. Akože neviem to opísať, ani stále je tomu ťažko uveriť, ale podarilo sa to. Od začiatku to bolo jasné, že to bude iba o tom, ako konzistentne ja dokážem jazdiť, koľko chýb dokážem eliminovať a koľko zlých rozjazd vlastne neurobím, teda nebudem mať žiadne veľké škrtačky. No a to sa začalo dariť. Prvý deň som zajazdil veľmi dobrú rozjazdu, takú trošku horšiu, a potom dobrú a ukázalo, že tá horšia, ktorú som zajazdil ten prvý deň, bola moja najhoršia z celých pretekov, už som horšiu nezajazdil. A viac menej po tých 3-4 dňoch už pred tým posledným som vedel, že by som to musel veľmi, veľmi, veľmi pokaziť, aby som vypadol z desiatky. A už som si fakt to len, som si jazdil s takou ľahkosťou, užíval som si to, tešil som sa z každého momentu a jazdil som si svoje to, čo viem. Musel som si aj hlavu vyčistiť, musel som ísť tam s tým, že nejdem sa teraz za každú cenu kvalifikovať, ale že si chcem užiť ten proces tej kvalifikácie, že chcem proste tam byť, chcem sa z toho tešiť a hlavne nechcem odchádzať z tých pretekov s tým, že som nenechal som tam 100%, alebo že som tam mohol nechať niečo viac. Maratón, bohužiaľ, sme ho štartovali v veľmi, veľmi, veľmi zvláštnych podmienkach, takže iba 3 ľudia odišli zo štartovej čiary na foile. No a ja som v jednom momente viedol celý maratón a potom som zase spadol na 20. a potom som zase viedol a potom som spadol na 20. keďže na prvej stupačke sa menil vietor okolo, tak neviem, 90 stupňov. Ale nevzdal som sa a vlastne vrátil som sa späť postupne počas celého toho maratónu, keďže bolo jasné, že to je dlhá rozjazda, že tí ľudia budú robiť chyby. Vrátil som sa späť a už vtedy, keď som sa vrátil späť, pozrel som si výsledky, videl som, že kde som, tak som vedel, že tie posledné 2 rozjazdy iba v desiatke poviem, ale stačí ich dojsť iba v tej desiatke a to sa mi hneď podarilo. Hneď po tej prvej, keď som došiel 6, už som vedel, že tú druhú si môžem užiť. Paradoxom je také niečo, že ja som sa za tie posledné 4 roky snažil, aby som bol všestranný v každých jedných podmienkach a po Malorke ja som videl, že čím menej fúka, tým lepšie jazdím. A že také tie podmienky, presne 10, 12, 13 uzlov, to sú tie podmienky, ktoré sú moje. A to sa vlastne fúkalo celé preteky, až na tie posledné 2 rozjazdy, kde fúkalo trošku viac, ale to už som fakt akože jazdil som veľmi dobre, veľmi, veľmi dobre som jazdil tie posledné 2. Ja som veľmi rád za tie posledné 2 rozjazdy, to bolo úžasné. Ja si hlavne myslím, že mohol mať ešte väčšie nervy ako ja, pretože on nevedel, čo mi ide v hlave, nevedel, ako sa cítim, nevedel, že čo ja prežívam na tej vode. A pozerajúc sám tie trackere je najhoršia vec na svete, keďže tracker sa zasekne, potom sa zase posunie, potom niekto, kto je posledný, je prvý a takto to pozerať, to je neuveriteľne zlé. A bolo veľa čakania, bolo veľa zmien a myslím si, že mal to veľmi ťažké. Možno to mal aj ťažšie ako ja. Ja som sa teraz vlastne, vrátim sa do školy na 2 dní, potom sa vraciam do Poľska, pretože si musím vybaliť veci, pozrieť si veci, jak sú a potom chcem sa zamerať také 2 týždne školu sklbiť s suchou prípravou, vrátiť sa späť do posilovne a vlastne pripraviť sa dobre fyzicky predtým, než odídem vlastne späť do Poľska, už finalizovať tie prípravy do Paríža.
kedy budem aj pretekať. Nechcem sa teraz len trénovať, chcem ísť aj pretekať. No a potom sa pôjde do Marseille a už iba budeme doľaďovať tú poslednú formu, keďže stále sú tam veci, ktoré určite ešte vieme vylepšiť. Áno, prišli sme na to, že na slalomoch tie štarty vlastne od pínu z dola stále sú miestom, kde sa ja viem posunúť ešte dopredu a viem na nich získavať, keďže ja som rýchly, len tam mi trošku stále nemám dokonalý ten time on distance a na tom vieme popracovať a vieme to dotiahnuť na takú úroveň, že budem už len získavať na tých štartoch spínu, keď sa to oplatí vtedy. Tak v momente, keď som vedel, že som nominovaný, tak bola tam ešte tá oficiálna časť na zatváracej ceremonii, kedy sme dostávali, vlastne každý sme dostali taký rámček s letenkou, že do Paríža. No a my sme ešte ten istý deň, ale ráno, sme dostávali každý výbavu na olympiádu, keďže my sme ako jachtári jazdíme na surfoch, tak sme a na foiloch, tak sme každý dostali po 4 komplety foilov, po 4 komplety stiažňov do plachiet a po 3 plachty, ktoré máme vlastne do 20. júla, kedy sa bude vlastne registrácia toho materiálu a kontrola ešte. Si ho máme pretestovať, vybrať si 2 najlepšie z každého a zvyšné 2 vrátiť. Tak to bola taká nová skúsenosť, keďže môj slot bol o 2:00, tak ja som sa ráno stal, pozrel som si, kedy mám slot, prišli sme tam, vzali sme veci, zbalili sme ich do auta. Ešte predtým som ich skontroloval, či všetko sedí, všetko je dobré. No a vlastne potom sa išlo domov, no a už vtedy sme začali rozmýšľať, že aké sú ďalšie kroky. Tak jedným z prvých krokov je minimálne si trošku oddychnúť, aby som bol pripravený najprv by som chcel začať fyzickou prípravou a potom ja sa späť vrátim na vodu asi za týždeň alebo za týždeň a pol, kde pretestujem každú jednu časť toho materiálu najprv. Potom ma čakajú ešte poľský pohár v Krynici morskej a pohár prezidenta v Sopote. No a potom sa ide do Marseille na 2 týždne, kedy už budeme vlastne robiť konkrétne tréningy na tej olympijskej vode. Potom sa vrátime domov. Potom ešte nejaké posledné doľaďovačky v Poľsku s tréningovým tímom mojím, nejaké štarty, nejaké preteky, ešte jedny tam určite budú. Na 20. ideme na olympiádu, kedy už budeme na tom mieste, už to budeme vidieť, ako to vyzerá, čo sa prebieha, už bude to prihlasovanie materiálu a už budeme vlastne len môcť doľaďovať nejaké maličké veci, tam sa pozrieť, pripraviť sa vlastne na tie podmienky, ktoré budú vtedy najbližšie 2 týždne. A to je všetko. Tak toto bude vyzerať až do olympiády. Najväčšou výzvou bude dobre otestovať ten materiál, tak aby ten proces toho testingu bol kvalitne urobený a aby tie dáta, ktoré ja zozbieram vlastne pri tom testovaní, boli relevantné k tomu, aby som si pripravil tie veci na olympiádu ako najlepšie viem. Na to sa veľmi teším, ale bude to zároveň aj najnáročnejšia časť. A okrem toho sa veľmi teším na ten proces tých posledných príprav, toho posledného tréningu, ktorý sa bude diať, tie posledné nejaké doľaďovačky, že už to bude len od cibrení tých vecí, ktoré som sa za tie 4 roky, ktoré som nabral. Na to sa veľmi teším.